Pekne vás vítam, ďakujem, že ste prišli. Nastal čas znova predvolebných sľubov a znova nám politici z billboardov a na mítingoch sľubujú, že čo všetko pre nás urobia a my si myslíme, že takisto je čas na to, aby sa splnili predošlé predvolebné sľuby. A jeden kľúčový bol, že si poslanci zrušia sami sebe priestupkovú imunitu. To bol predvolebný sľub, takisto to bol sľub, ktorý vychádza z programov vyhlásenia vlády. A od apríla návrh na zrušenie priestupkovej imunity je v parlamente. No a bohužiaľ sa nejako poslanci k tomu nemajú až dodnes. Tento návrh prešiel prvým čítaním, ale ako si sa mu nechce prejsť druhým čítaním. A my si myslíme, že teraz je úplne ideálny čas pred voľbami, aby sme tomu trošku pomohli. A preto sme sa rozhodli vytvoriť verejný tlak na poslancov Národnej rady, aj na všetky koaličné alebo bývalo koaličné aj na všetky koaličné strany koalície, ktoré slúbili, že priestupkovú imunitu zrušia. A chceme teraz práve v čase pred voľbami takýmto verejným tlakom ich dostať do takej morálnej dilemy pred svojimi voličmi, aby sa ich voliči pýtali, že čo nám tu sľubujete, keď ste nesplnili to predošlo, čo ste nám sľubili pri predošlých voľbách. Takže cez víkend sme spustili tzv. Bombing formou e-mailov a jeho cieľom je to, aby sme systematicky rozposielali všetkým poslancom Národnej rady a všetkým asistentom žiadosť na zrušenie priestupkovej imunity. Robia to priamo občania, ktorí, keď idú na našu stránku www.obyčajniľudia.sk, stačí, aby si tam klikli na jedno tlačítko a vlastne jedným stlačením tlačítka vedia rozposlať takýto hromadný mail všetkým poslancom. Za 1,5 dňa sme takto vyhoveli alebo umožnili takúto službu niečo vyššie 800 ľuďom. Dokopy, keďže jedným kliknutím ide 300 mailov, 150 poslancom a 150 asistentom, tak je to skoro 4 milióna mailov, sme rozposlali za necelé 2 dni. Celkom sa nám to páči, je to taká hra trošičku na kočku a myš, ale myslím si, že poslanci si to zaslúžia za tento sľub a naozaj ide nám o to, aby predtým, ako budú sľubovať nové sľuby, splnili ten predošlý sľub. Samozrejme, očakávame, že sa budú snažiť to teraz nejakým spôsobom zablokovať, lebo od dneska ešte im prídu páni na IT oddelenia a už im budú robiť službičku, aby ich uchránili pred hlasom ľudu. Ale ak to urobia, tak bude to svedčať iba naozaj o tom, ako sa k vôli ľudí stávajú. Aby sme myšlienke pomohli, tak zároveň spustíme od tohto týždňa takú akciu demonstratívnu po celom Slovensku. Sme si naplánovali v priebehu 2 týždňov do začiatku hlasovania, alebo teda do hlasovania o imunite, že obsadíme demonštratívne 500 prechodov a námestí na Slovensku s tým, že demonštratívne budeme poukazovať na to, čo vlastne poslanecká imunita znamená a budeme ľudí nabádať na mieste, aby využili tento bombing, aby posielali hromadné maily poslancov a aby sme sa jednoducho vzopreli voči tomu, čo poslanci teraz momentálne chcú spraviť, alebo voči politickým stranám, že znova nás chcú opiť rožkom a nechcú splniť predošlé sľuby. Dá sa povedať, že aj sa na to tešíme, lebo vlastne veľmi podobný spôsob sa nám podaril pri zmrazení platoch ústavných činiteľov, kedy takisto v začiatku boli veľmi proti a robili si s nás posmech a na konci práve cez ten verejný tlak a tlak médií si poslanci museli sami sebe, aj keď z nevôľou, zmraziť platy. My teraz sa budeme snažiť, aby znova z nevôľou a proti svojmu vlastnému svedomiu hlasovali za zrušenie priestupkovej imunity. Bude to jeden jediný krát, kedy chcem naozaj, aby hlasovali proti svojmu vlastnému svedomiu a veľmi sa tomu poteším, ak nám v tomto vyhovení.